To si ešte nevidel. Tu je fotka zázraku, ktorý sa stal len prednedávnom. O čo ide? V poľskom meste Sokolka 12. októbra 2008 počas svätej omše pri rozdávaní svätého príjmania padla jedna premenená hostia na zem. Kňaz ju zobral, dal do nádobky s vodou a keď prišiel po niekoľkých dňoch a uvidel túto hostiu, našiel práve to, čo si videl na obrázku. Túto hostiu skúmali aj vedci z lekárskej fakulty v Bialystoku a prišli k prekvapivým záverom. Nešlo o nejakú krvnú zrazeninu, ako si mysleli, ale zistili, že ide o tkanivo zo srdca človeka, že toto srdce stále bije a že bije rýchlo, ako by práve zomieralo. Práve tieto veci slávime v Eucharistii. Kristus, ktorý je reálne prítomný v Eucharistii, Kristus, ktorý je živý v Eucharistii, jeho božské srdce a srdce, ktoré sa obetuje za nás, srdce, ktoré zomiera za nás. Pamätaj na to vždy, keď budeš Krista prijímať.